Eňa, kde je tá hranica medzi vôňou a smradom? Uj, ale lebo, to už nie, je ťažká. Pozor, sú isté druhy syrov. Áno. Niekto, keby to ovonial, tak ide rovno hodiť šablu a druhý povedal, no to je vôňa. To je pravda. Áno, je sú také syry, nie len olomoucké, ale aj rôzne, ja tzv. Dlhozrejúce. A to vonia. Je taký jeden, ale pre niekoho to smrdí. Je taký jeden, ktorý je... Áno, ináč vonia seno kravám a ináč milencom. No. Ale hlboká myšlienka tiež. To teraz hovorí z akej pozície. A ten sír, keď si povedala, som si hneď spomenula, že my máme veľmi radi jeden taký sír v rodine. Myslím, že sa volá, poviem to, Romadur alebo tak. A my ho voláme Rampardur. Lebo je to takáto, no, ale ja ho aj tak milujem. To máš pravdu. Zober si vinárov. Cítim sušené slivky. Čokoládu. Ano, trošku seno, ano, čokoládu. Spomienky starej mami. A takéto oni nevedia. Všeličo si môžeš predstaviť po tým. No, čuch je úžasná veľmi oblasť, no. Úžasná. A keď nevieš náhodou, tak to pridať tú vôňu k svojej ex. Že ako jak to voniaš... Ja mám pocit, že je predražené. Podľa mňa už ho aj vyskúšali mnohí iní. Ma mrzí, že si to ty ešte neochutnal. No, toto cítim kriminál. No.